No, nachádzame sa vo výške 1750. Tuším okolo 300 máme na vrchol. Ak to dobre rátam. A pozrite sa, ak tu je. Námraza, tráva biela, kosodrevina biela, kanziky tu behajú, skackajú. A paradoxne to nie je taká hrozná zima, jak bola dole pri tej chate. No toto je čistá Amerika. Yeah.